Priatelia, vítajte opäť na našom kanáli Dá sa to aj doma a máme tu ďalší skvelý recept do vašej zbierky receptov a dnes to bude bravčová panenka v lahodnej omáčke z korenia a smotany. Vynikajúce jedlíčko a začneme si ho robiť tak, že si dáme do dobre rozohriatej pánvice olej. Tak 10 minút ubehlo, panenka je odležaná, no a prichádza zlatý klinec celého jedla, kedy sa pozrieme, ako sa vnútri urobila, spravila a či je taká, ako sme si predstavovali, že by mala byť. Takže už zbavíme obalu, nakrájame a v podstate toto jedlo, ktoré je treba už hneď aj podávať, nie je na čo čakať. Ako vidíte, všetko sa podarilo a panenka bola naozaj krásne mäkká, krásne ružová, tak ako by to malo teda v tomto prípade, v tomto recepte byť. No a neostáva nič iné, iba vyložiť na tanier a vychutnať si toto skvelé jedlo.